Ale si mi dneska zás vyzerá nadherne. Ďakujem. To robíš na rokov, či čo? Je to také čiričáre, že máš všelijaké farby pohádzané. Vôbec mi nešlo odpíliť. To sa fakt nedalo. Ja som mal strašný pocit, že mám žuvačku v ústach. Kľudne by som si to dala aj na raňajky. Kedy je manžel v práci? Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.